Okresné kolo v streľbe žiakov a žiačok sa konalo v Spišskej Teplici. Zostavu súťažiacich tvorilo 7 chlapčanských a 4 dievčanské družstva. Priebeh podujatia nebol ani zďaleka jednoznačný, aj keď víťazstvo dievčat z Dolného Smokovca nikoho neprekvapilo. Ešte hodinu pred vyhodnotením vypadalo priebežné poradie následovne. Naša domáca dievčina je vo vedení. Predpokladá sa, že ako družstvo vyhrajú dievčatá zo Smokovca. U chlapcov ozaj bojujú o prvenstvo domáci Smokovec a Franciscio. Napätie sa dalo krájať najmä u chlapcov, tam už boli výkony vyváženejšie, o čom napokon svedčili aj nastriedané body. O najväčší rozruch sa postaralo domáce družstvo, keď po slabšom výkone Maškulku vážne ohrozili svoju pozíciu obhajcu titulu. No, dnes máme dosť silnú kondičku, ale dosť som to pokazil. Som strieľal 6, 7. Chlapci si napokon aj za nepriaznivej situácie uchovali chladnú hlavu a nádej vkladali do Martina Hrušovského, ktorý bol na ťahu ako posledný. Všetci očakávali dobrý výsledok. Tak stačilo by tých 280-90 na postup. Tak nádej zomiera posledná, ale dúfame, že to bude to prvé miesto. Víťazstvo sa zdalo stratené aj po 273 bodovom výkone Martina Hrušovského. No šťastie napokon ostala stáť na strane Teplice a tesným jednobodovým náskokom si spečatili víťazstvo nad chlapcami z Dolného Smokovca. Boli sme aj pripravení, ale to také. Dakedy to vidia, ale dakedy nie. No celkom dobre, urobil som svoj osobný rekord. 247 bodov. To, čo sa chlapcom z Tatier nepodarilo ako družstvu, dotiahol Martin Špiak víťazstvom v individuálnom výkone. Tak bol som prvý ako jednotlivec a Martina Kovalová bola tiež prvá, takže ideme ísť zase ďalej my dvaja. Tak som spokojná so svojím výsledkom. Dúfam, že uspejem na krajskom kole. Spišská Teplica môže byť na svojich odchovancov právom hrdá. Za jej úspechy v streleckom športe hovoria mená ako Roman Šolty, niekoľkonásobný majster Slovenska, alebo Janka Hyblerová. Iba 16-ročná odchovankyňa tunajšieho streleckého klubu, ktorá v rovnaký deň bojovala na majstrovstvách Európy v streľbe zo vzduchových zbraní vo švajčiarskom Vintentúre ako najmladšia členka výpravy juniorskej reprezentácie Slovenska.